Kde žili, tam žili starček a starena. A s nimi si nažívali aj dve deti. Nastenka starčekova a Marfa starena. A vzduch je tam taký čerstvý. Bračeky, ťapko, poď, preč. Ale ideš, sadni. Nastia, ale skôr ako pohľad zachytili. Musíš mať hotovú aj druhú pomôžku, rozumieš? Keby si to nestihla, musela by som ti vlasy vytrhať. Ja žitak, kikiriki! Doplietla som. Tak ako si potvora, hotovo? Áno. Ivan, ježe tak skoro ráno? No, idem do sveta. Musím si nájsť nevestu. Dávaj na seba veľký pozor. Ticho diváči, robí sa to ciku nám posledne. Jablčko ti chceme dať, hoci okna môžu hrať. Dievky, uvoľnite mi cestu. Idem si do sveta po nevestu. A prečo až do sveta? My sa tu už nepáčime? Nie. Nič ma tu už nebaví, pôjdem skúsiť širý svet. Každý junák chce, aby iba preňho vytvoril. Aj naši, nechce stička nepráši. Hej! Či dni, či týždne blúdil Ivan po lese, to neviem. Ale dostal sa až tam, kde sa začína nová krajina, tá rozprávková. Ivan! A ty si čo máš? Ja som... Si čarodejník alebo trpas? Som čarodejník, ale predovšetkým som strašne otrávny. A čo to vravím? Otrávený čarodejník. Otrávený. Veď nie si muchotrávka. Ivanko, vyhral si? Prehral som. Nikto ťa nechytí. Dobre, Ivan, dobre, uzdal si prehru. Aj to je výhra. Luk bude tvoj. A šipy nebudú. A tak Ivan putoval hustým tmavým lesom ďalej, až objavil statný dub. Ja ti neverím, náložné proroctvo, že sa stretnem s ním. Dobrý deň, dievča. Dobrý deň, krásavica. Dobrý deň. Neutekaj. Ja sa nemusíš báť. Predo mnou netreba utekať. Volajú ma Nastia. Nastia? No, ale moja nevlastná sestra Marfa mi hovorí Nastia. Aby si vedela, všetko dokáže. Hej, Hej, tak dokáž. za plúc sa viem postaviť, sekerou sa oháňať. Vie poriadne robiť, aj sa dobre zabaviť. Som mocný. Pozri, vidíš tam tú medvedicu? Jedným šípom tvojím. To nesmieš, nevidíš, že má pri sebe malé medvieďača. Čo ma poní? Čapko, štekaj, nechutiš. Ale ideš potvora jedna! Čo ti? Nastia, čo robíš? Nastia! Nastia! Čo je, Nastia? Ivan, Ako sa tu na mňa dívaš? To nie som ja! Ja som ťa šípom zostrelil. A ty si ma pierkom zničil. Tá labuť za to nemôže, Ivan. Ako to? Spravil si ty v živote nejaký dobrý skutok? Zamysli sa, ako si žil. Len pre seba. Sám seba si obdivoval a druhých urážal aj na stenku. Ako? Na stenku? Nie šípkovú ruženku, ty budrán. Samozrejme, že na stenku. Potrestal si ma a tak mi treba. Vidíš, Ivan, vidíš. Dievčatá, čo dobrého vám môžem spraviť? Dievčatá, neutekajte tak! Ivan, zasa si nič nepochopil. A tak Ivan hľadal niekoho, komu by pomohol, aby sa mohol stať človekom.
Nastenka, tá smutná, deň čo deň prichádzala k svojmu pníku a pýtala sa kvietkou na svojho Ivana. A tie jej s radosťou odpovedali. Dobrý deň, kvietky moje. Ako krásne ste rozkvitli. Každý deň k vám takto chodívam. Každý deň sa vás pýtam to isté. Zajisté sa hneváte. Milujte sa ľudia, neobíte ubohého, oteckovia, maličky, detičky, zmilujte sa, bračekovia, sestričky, dobrodenci moji, podarujte maličko z náobživu na síte, vyhľadnutého, ťažko trpiaceho, chudobného, slepého, chromého, báju, nemého muža, ubohého, ktorý sa práve na tomto svete bolestiame nesmiernym hlavom trápi a túra. Zastavte svoje kroky, aby ste vykonali dobrý skutok a zachránili biedného úbožiaka. Zmilujte sa ľudia. Dostal si už niečo? Len samé drobné. Dám ti Zlatku. Ako sa taký dobrý skutok robí, ľudia? Čo by som mal urobiť? Počkajte, babička, pomôžem vám. No pomôž, mládenček, pomôž, dobrý skutok. Dobrý skutok? Nič iná nechcem, len vykonať dobrý skutok. Sadnite si. No dobre. Dobre. Kam to bude? Ďaleko, môj milený, ďaleko. Len aby si sa mi nespočil, zlatúšik môj. Smradlavých chlapov, to som ja nikdy nemala rada. No, ideme. A ty čo tam tak stojíš? Brkoč nám podaj, rýchlo. Ale pozor, ale takto. Zaviažeme. A motor. Ešte lepší. Saula. Ideme. No tak, dobre. Už sme skoro tu. No čo, zlatúšik môj, nespočil si sami? Ani nie. No dobre, no tu ma niekde ma zlož. Tak, no dobre. Tak, a sme doma. Prečo sa mi vysmievate? Vysmievam? Nevidíte, aký som ja už len krásavec? No nevidím. Nevidíš, že nevidím? Jeden čarodejník ma oklamal a spravodlivo ma potrestal. Ale ja chcem s dobrotou napraviť chyby pýchy. Ľudia, čo by som mal robiť? Mám ísť hľadať Nastenku? Keď sa na seba nemôžem ani pozrieť! Babkina palica. Akože bude bez nej chodiť? Babka! Zabudli ste si tú vašu palicu! Výborne, Ivanko, výborne. Bože, ja som človek! Ja som opäť človek! Nastenka! Ja som človek! Dobre, dobre. A ty si z nej na dvor. Tak už sme tu. Synáčik sa tu. Se, a chlapčik se. Toto je tá naša, teda vaša nevesta. Áno, moja jediná dceruška, ako aniel. Ale počuli sme, Počuli. že máte ešte nevstu. Ale ľudia narozprávajú. Mama má len mňa a tá druhá je nevlastná. No vlastná, nevlastná, patrilo by sa aj s tou zoznam. Všakže. Mami. Fuj, tá je ale škareda. No tak, toto, ako by som, toto sa nám za nevestu nehodí. Je ako strašiak do machu. No tak, toto by sme za nevestu určite nechceli. Nechcem. No ale Ale mne nechajte sa vnúkať. Berme si, veď je to najedenie a na pitie. kuš, ale môj synačik bohatier má rád husacú pečienku. Nastia, choď chytiť hus. No nie, Nastia. Nevesta nech nám pripraví obed, ako býva dobrým zvykom. Áno, tak ako sa to patrí. A môj synačik aspoň z padáka, to je šikovnica. Páči sa mu.
za dňom, týždeň za týždňom, jar sa stretla s letom a leto s jeseňou. Až nastala zima. Prišla fujavica, chlad, mráz a s nimi mocný mrázik. Krásla štíhla jedlička, už čas nad ňou letí. O nej je táto pesnička, počúvajte, deti. Zmija jedovatá, tak ja prijedem domov Markuške ženicha a ty ho sprednostal, ty fúkiš. A kam vlastne ideme? Nepýtaj sa, ťahaj, je mi zima. A daj mi svoj šat. Tu, pekne si tu mrzli, koľko ako dlho chceš. Ja ti dám preberať Markuške ženicha. Veď ty to ešte ovutuješ. S Bohom. A môžete... Mrázik ju snehom prikryje, cez horu, keď ide. A kde sa tu vzal taký krásny zjav? Ja? Z domu. A je ti teplo, dievčička? Teplo, deduško Mrázik, teplo. Tu máš môj kožuch, zahrej sa. Ja som všemocný vladár, chladu, snehu a ľadu. Ten, kto sa môjho žezla dotkne, i hneď sa zmení na ľad. Ach, ja starý hlupák, ešte mi tu pod rukami zmrzne to najkrajšie a najcennejšie, čo som v lese našiel. Sane moje, sem! Sane rýchlejšie ako severá. Ešte krôčik. A ešte jeden. Ešte ja na tvojej svadbe tancovať budem. Nástenko! Násťo! Kune! Čo to má znamenať? Kto ma to budí? Ivan! Ty! Nevolala som ťa, aby si mi chalúbku otočila, mňa úbou zobudil. Ó, moje kríže! U mne čelo magle sú chrbtom. Lesu čelo má Ivanovi chrbtom. Ty budeš silou a ja kúzlami. Sily tajomné, čáry, máry. Pekne si ťa upečiem na obed, Ivanko. Šup! Ani lopaku neviete poriadne chytiť. Čo vás to dnes v tej škole učia? Pozri, Ivanko. Takto. Veď to nič nie je. Tak a šup tam, kde si chcela šupnúť ty mňa! Hod tam! A vy zmiznite! Vidím. Vidíš? Vidím. Prv vidíš. Teraz vidíš. Tak. Tu máš teplý kožušť. Na zahriatie. Na zdravie. Ja som mu to povedala správne. Chcela som mu povedať na juh a vyšlo zo mňa na sever. Čo som ja za babiaku, že robím ľuďom dobre. Do kláštora so mnou. Až sa mi chce spievať a tancovať. Tak, a tu bývam. Toto je moje ľadové kráľovstvo. Ďakujem, deduško Mrázik. Dievča, prečo si tak zosmutnela? Nedávno som stretla jedného bohatiera. Zapáčil sa mi. Spôsobila som mu veľké nešťastie. Myslím, že už ho nikdy neuvidím. Nič sa neboj. Všetko dobre dopadne. Maj sa dobre, Nastinka. O chvíli som späť. Ten,
Kto sa môjho žezla dotkne, i hneď sa zmení na ľad. Tak, Ivanko, a máš po neveste. Nastenka! Nasťa! Princeznička moja! Neuchránil som ťa. Neskoro ideš, Ivan. Mari ste ma čakali. Nastenka! Nastenka! Zase mi to neišlo. Preto, lebo láska je mocnejšia ako ľad a mráz. Láska je ešte silnejšia ako smrť. Takto už v živote, teda v rozprávkach chodí. Poď, ťapko, my sme tu už teraz zbytoční. Čakala som ťa, Ivan. Zmenil si sa. Naozaj. Si aký si iný. To všetko kvôli tebe. Keby si vedela, cez čo všetko som si prežil. Počkaj. A na mňa ste zabudli? Ja chcem tiež na Stenke dať dary, veď okrem mňa iného na tomto svete nemá. A ja som čo, tudavý pes? Jako som sa ťa zlákala. Kde je Nastia? Dobrého večera, milí ľudia. Ahoj, pán. Toto je môj ženich Ivan. Chcem Nastenku ukázať mojej mame. A u nej budeme aj bývať. Ten ženich, ten je ale krásny. A Nastenka vyzerá ako naozajstná princezna. A za to Marfa. Ako rozvedná knedla. A tak na jej želanie macocha zaviedla Marfu do lesa. Presne na to isté miesto, kde predtým Nastenku. Mráz ju snehom prikryje, cez horu keď ide. Je ti teplo, dievčička? A čo ti šije, hlupák starý? Sedím tu už dobrú hodinu, aj ruky, aj nohy mi omrzli. A toto je čo za zjav? Ruhlicu máš tam, ale otvor ju, až prídeš domov. A ženích doma už na teba bude čakať. Maj sa s Bohom, dievčička. Čo ty dávam 4 a 2? Keď dáš 4 kazety, daj 4 vrecia. Ale veď to sú zemiaky a uhlie. Ale ja chcem peniaze a ženicha. Ale Marfuška, veď už tu na teba čaká ženich. Ale ja ho nechcem, kus. Len si ju vezmi, aby už konečne bol od nej pokoj. A bude? Svadba? Nie. Budú 2 svadby. To vám bola svadba, veľkolepá svadba. Pravím vám. Dobre nám bolo tam. Na tej svadbe starí mladí 3 dni tancovali. Vravím vám. Dobre nám bolo tam. Na tej svadbe všetko bolo. Mladý pár mal solo. Vravím vám. Dobre nám bolo tam. Na tej svadbe bolo jedla, až sme boli veľa, vravím vám. Dobre nám bolo tam. Hej, tá svadba spela skvelá, vodky bolo veľa. Pravím vám. Dobre nám bolo tam. Hej, tá svadba bola krásna, nevesta bola úžasná a šťastná. Dobre nám